Všade sú. Každú nedeľu sú tu. Hárky. Nemám na to nervy. V mojom veku sa nedá zvládnuť. Mať 30 a byť na práškach. Ale som v pohode. Úplne v pohode. Vrabček. Neviem, tu ma hádam nenajdu. Hore sú. Ja tam nejdem. Ja sa nebudem rozčúvať. Neviem rátať to furt každú nedeľu. Je streda 1. januára. Nervy v kýbli, čo vám poviem. Idem to skúsiť. Nevidie to tak. Snežík. Pekne vonku, všade biele. Do matky zeme. Pardon. Chcem vyzerať blbo na tom videu, keď to už chcem dať na ten RedTube. Ty Pána Boha. Všade sú tu. Prenasledujú ma zámotky barmanov, čo tu robili. Ježiš, už toho kamzika zabili. Ja sa nedám sa. Môžu snežiť. Nedostanú ma živého ani bieleho na háku. Všetky tie hárky každú nedeľu fakt sú na nervy. Čo mám z toho? Nič mám z toho. Nervy. Srdce mi ide vyskočiť.